Kráľ Balak a Balám, svätý muž. Keď sa Izraeliti znovu vydali na cestu, prišli na moabské nížiny pozdĺž rieky Jordánu a rozložili si tam tábor. Keď sa moabský kráľ Balak dopočul o ich príchode, preľakol sa. Izraelitov bolo veľa a už predtým dokázali, že vedia poraziť vojsko Amorejčanov. Kráľ mal strach, že mu všetko vezmú. Preto vyslal dvoch najvernejších starších žiadať o pomoc madiánskeho svätého, vešca Baláma. Poslovia prišli do Balámovej dedinky a odovzdali mu kráľov odkaz. Z Egypta sem prišiel celý národ. Je ich tak veľa, že sa roztiahli po celej krajine. Musíš ihneď prísť a uvaliť na nich kliatbu, prv ako sa usadia pri našich prahoch a zaberú našu krajinu. Balám ich pozorne vypočul. Potom povedal: Prenocujte tu a ja urobím tak, ako si Boh bude želať. Tej noci sa Balámovi zjavil Boh a povedal mu: Nesmieš prekliať izraelský ľud, lebo je požehnaný. Môžeš ísť s poslami ku kráľovi Balakovi, robiť však budeš to, čo ti prikážem. Balám teda osedlal oslicu a vydal sa na cestu s moabskými staršími.